Noc šumí lístím. Vtáčkar Goliáš vylieza z nory pokojne, ako by mu patril les. Vtedy pochopíme, prečo ho volajú pozemským votrelcom. Je obrovský, ťažký. Žije pri zemi, kde je vlhko, tma a hrozba. Povedzme si úprimne, vtáčkar Goliáš je jeden z najväčších pavúkov zeme. Rozpätie jeho nôh prirovnávame k tanieru, hmotnosť k menšiemu jablku. Jeho uhryznutie človeka nezabije, no jeho zuby ľahko preniknú kožou. Už len zvuk jeho šuchotania v tme zrýchli srdce. Keď vtáčkar Goliáš beží po lístí, jeho laby bubnujú. Znie to, ako by šlo väčšie zviera. Tento nesúlad veľkosti a zvuku robí stretnutie s ním naozaj hrôzostrašným. Vtáčkar Goliáš má zamatovo hnedé telo na hrubých silných nohách. Nohy má pokryté jemnými chlpkami. Tie zadržiavajú vlhkosť a špinu a pomáhajú mu vnímať okolie. Vpredu má dve šelicery, tie sú dlhé ako článok prsta. Pavúk nimi vstrekuje jed a drží si korisť. Oči má malé a zrak slabý. Pediapalpy a nohy mu však snímajú vibrácie. V postavení hrozby zdvihne predné nohy. Roztiahne štetinky. Vyzerá tak mimozemsky, že vtáčkar Goliáš núti ľudí cúvať aj bez uhryznutia. Sila vtáčkara Goliata je v oblaku prhlivých chlpkov na brúšku. V ohrození ich strhne zadnými nohami. Vznikne prach mikročastíc s háčikmi. Zapichnú sa do kože či slizníc, kde spôsobia pálenie a zápal. Dravce preto odídu. K tomu pridáva hlasnú striduláciu. Šúcha ochlopené nohy s pedipalpami, šuchoce a syčí. Jed je pre ľudí ako osie bodnutie. Hlavný problém sú chlpky, ktoré stretnutie dlho kazia. Dom vtáčkara Goliášieho sú vlhké tropické lesy Severnej Južnej Ameriky. Patrí sem Gujana, Surinam, Venezuela a sever Brazílie. Hustá podstielka tam ukrýva nory a chodníky. Cez deň sedí pavúk pod koreňmi. Nájde ho aj v norách hlodavcov či pod starými pňami. V noci vychádza obchádzať zem. Loví veľký hmyz, žaby, jašterice aj myši. Niekedy chytí aj vtáčatá blízko zeme. Keď lejaky zaplavia pôdu, vtáčkar Goliáši presunie znášku hlbšie. Alebo si zmení útočisko. Les si diktuje podmienky. Pavúk sa však prekvapivo flexibilne prispôsobuje. Ak rozložíme správanie na jednoduché príčiny, vtáčkar Goliáš vyhráva veľkosťou a brnením. Jeho veľké telo mu dáva silu proti veľkej koristi. Hrubý chytín znižuje riziko zranení. Jed rýchlo paralyzuje svaly malých zvierat. Pomáha tráviť korisť zvnútra. Pálivé chlpky pôsobia ako ihlová dymová clona. Stridulácia odplašuje tých, čo počujú v tme. A keďže ste dočítali do polovice, napíšte do komentárov, čo vás na vtáčkarovi Goliášovi desí viac. Tesáky, syčanie alebo oblak chlpkov. Meno vtáčkar Goliáš má svoju legendu. Starý obraz ukázal pavúka s chyteným vtákom. Slovo vtáčkar sa prilepilo natrvalo. Hoci zvyčajne loví pri zemi. Do hniezd sa dostane zriedka. Mýtus o smrteľnom jede je prehnaný. Pre človeka sú nebezpečnejšie jeho chlpky. Ďalší mýtus hovorí, že vtáčkar prenasleduje ľudí. No v skutočnosti často zastane, syčí, zaujme výhražný postoj, stiahne sa do nory. Radšej si volí ticho na miesto konfliktu. Veda pozná vtáčkara Goliášieho ako najťažšieho pavúka planéty. Hoci rozpätím nôh vedie iný druh, u tohto obra ohromuje práve jeho hmotnosť. Samice žijú dlhé roky, zvliekajú sa a akoby obnovujú svoj pancier. Vtáčkar Goliáši zanecháva pri vchode do nory hodvábne signalizačné nite. Tie prenášajú vibrácie. Kladie a chráni vajíčka. V kokóne sú zvyčajne desiatky vajíčok. Mladé vyliezajú až po prvom zvliekaní a prvých samostatných krokoch. Napriek svojej zemskosti pôsobí vtáčkar Goliáši cudzo. Ovláda svoj kúsok džungle a je jej dôležitou súčasťou. Toto je kanál Pozemské tvory. Prihlás sa pre viac desivých objavov. Čakajú ťa ešte podivnejšie tvory. Ahoj!